tak tento festival má medzinárodný rozsah. Je tu 700 účinkujúcich z 9 krajín: Slovensko, Čechy, Poľsko, Maďarsko, Rusko, Bielorusko, Bulharsko, Rumunsko a Francúzsko. Všetky tieto krajiny sú tu zastúpené v rámci rytierov a bojovníkov v dobových odevoch, tak ako by to malo vyzerať, tak minus 1000 rokov od teraz. Ešte raz opakujem, dbajte na bezpečnosť, prosím vás, aby ste boli ozaj zhruba meter od tej línie, ktorá oddeluje boisko, pretože táto bitka naozaj nemá scenár.